Comatex, Dibond alebo plexisklo. Na obrazovke môžu vyzerať podobne, no na stene, fasáde a po rokoch používania sa správajú úplne inak. Jeden materiál je praktický a dostupný, druhý stavia na tuhosti a dlhej životnosti a tretí vytvára prémiový priestorový efekt. Pozrime sa, kedy sa oplatí každý z nich. Comatex, bežne označovaný ako Comatex, je biela doska z peneného PVC v hrúbkach 3, 5 alebo 10 mm. Comalu je hliníkový kompozit typu Dibond, polyetylénové jadro uzavreté medzi dvoma hliníkovými plátmi, štandardne s hrúbkou 3 mm. Plexisklo je hladká, lesklá číra alebo mliečna doska, pri reklamných tabuliach najčastejšie hrubá 6 mm. Comatex je praktická voľba pre informačné tabule, navigáciu a projekty, kde potrebujete dobrý pomer ceny, hmotnosti a odolnosti. 3 mm doska patrí najmä na malé tabule s najdlhšou stranou do 40 cm a na montáž na stenu. 5 mm zvládne aj zavesenie do priestoru a 10 mm je vhodných pre väčšie rozmery a náročnejšie podmienky. Plot Base uvádza minimálnu exteriérovú životnosť 6 rokov. Hliníkový kompozit typu Dibond je správny krok vyššie, keď požadujete väčšiu tuhosť, rozmerovú stabilitu a dlhodobé použitie v exteriéri. Doska Comalu má hrúbku 3 mm, odoláva počasiu, chemikáliám aj korózii a podľa Plot Base má minimálnu exteriérovú životnosť 10 rokov. Je vhodná na firemné a orientačné tabule, fasády aj väčšie formáty, ktoré majú zostať rovné a reprezentatívne. Plexisklo vyberajte vtedy, keď samotný materiál tvorí súčasť dizajnu. Hladký lesklý povrch, číre alebo mliečne prevedenie a dištančné skrutky vytvárajú prémiový priestorový efekt. Bez bieleho podbitia zostanú farby priesvitnejšie a zámerne jemné. Biela vrstva pod farebnou tlačou zvýši sítosť, kontrast a čitateľnosť. Plot Base používa najmä 6 mm plexy a uvádza 10-ročnú záruku pre exteriér. Zhrnutie je jednoduché. Potrebujete ľahkú, praktickú a cenovo efektívnu informačnú tabuľu, zvoľte Comatex v správnej hrúbke. Hľadáte tuhú a dlhodobú dosku na fasádu alebo do exteriéru. Vhodný je hliníkový kompozit Comalu typu Dibond. Chcete prémiový lesklý vzhľad, priehľadnosť a elegantnú montáž s odstupom od steny? Vyberte plexisklo. Rozmer, potlač aj príslušenstvo si nakonfigurujete na plotbase.sk.